Spomínate si na vešticu babu Vangu, ktorej desivé predpovede sa mnohé splnili? No, máme tu zoparené rok 2023. Pozerajte ďalej. Biologické zbrane a rok 2023. Práve v roku 2023 sa biologické zbrane majú začať používať o mnoho viac. Baba Vanga viac vo svojej predpovede nepovedala, no môžeme si len domyslieť, čo tým mohla myslieť. Slnečná búrka s obrovskou intenzitou, ktorá by údajne mala mať takú silu, že vyradí elektrinu, železnice a dokonca aj celý internet. Rodičia si údajne budú môcť vybrať farbu pleti či vlastnosti svojich detí už pred narodením. No a to najlepšie nakoniec. Zem by mala zmeniť svoju obežnú dráhu, čo by v konečnom dôsledku malo viesť k tomu, že nastane obrovská katastrofa, ktorá bude mať za následok vyhnutie ľudského druhu. Ale nemusíte sa bať, predtým budú obrovské suchá, obrovské teplá, radiácia veľmi vstúpne. Budeme pripravení na to, že sme Brit.